Táto vládna koalícia sľubovala ľuďom stabilitu, prosperitu a pokoj a namiesto toho priniesli rozvrat, chudobu a medzinárodnú hanbu. Prestížne svetové médium Roberta Fica zaradilo medzi 12 najväčších špinavcov sveta. Je to označenie, za ktoré sa každý jeden Slovák musí hanbiť, že Slovensko má takúto vládu. Robert Fico je v Európskej únii absolútne izolovaný, nemá spojencov, nemá partnerov, nevie presadiť a nepresadil v Bruseli absolútne nič. Partneri v Európskej únii nás nepozývajú na rokovania. Svoje prejavy, ak sa majú stretnúť s Robertom Ficom, tak preškrtávajú práve preto, aby mimoriadne dôležité a citlivé informácie neunikali nepriateľským režimom. Ľuboš Blaha, europoslanec, vycestoval do Moskvy, kde okrem iného povedal, že na Brusel treba hodiť bombu, aby sa európski politici spamätali. Pripomínam, že Ľuboš Blaha si za peniaze daňových poplatníkov v celej Európe užíva svoj 20-tisícový plat, vyvaľuje sa v Bruseli a za to, že partneri nám poskytujú bezpečnostné záruky, Ľuboš Blaha si tento plat môže užívať bez strachu o to, že mu na hlavu budú padať skutočné bomby. A v Rusku na hanbu celého sveta s nikým dôležitým sa nestretol, len ho povláčili po ruských médiách, aby im urobil užitočného oslíka a zrádzal našich spojencov. Európski socialisti vylúčili stranu Smer zo svojich radov, pretože sa za nich hanbia, nie sú totiž ani socialisti, ani európsky. To znamená, že všetci europoslanci za stranu Smer a v konečnom dôsledku aj za stranu Hlas len berú plat 20 000 eur, nič nerobia, nemajú absolútne žiadny vplyv, len si točia trápne videjka pre občanov na Slovensku. My keď sme boli vo vláde, tak stačilo zdvihnúť telefón a zavolať partnerom Európskej únie a podarili sa nám presadiť mnohé veci v prospech Slovenska. Mnohé veci, pokiaľ ide o celkovú politiku, migračnej kríze, riadenie eurofondov, práve preto, že sme mali dobré vzťahy s našimi európskymi spojencami. Robert Fico sľuboval pred voľbami, ak si pamätáte, že ani náboj na Ukrajinu a mal plné ústa reči o miery. Tak tieto reči vyleteli teraz do vzduchu ako plastové holubice mieru, ktoré Robert Fico vypúšťal na námestí, pretože najväčším výhercom rozpočtu je Robert Kaliňák, ktorý si polepší o 700 miliónov eur. A to znamená, že týchto 700 miliónov eur pôjde v prvom rade zbrojárským firmám, ktoré na úkor občanov Slovenska budú rozprávkovo bohatnúť. Zahraničná politika Roberta Fica na všetky štyri svetové strany zásadným spôsobom zlyhala, pretože ani jedna svetová strana sa s nami rozprávať nechce. Máme medzinárodnú hanbu a sme v európskej izolácii. Toto dokázal Robert Fico a len za jeden rok svojej vlády.